nabeha ten Peter dneska. No, neviem, či ste si dobre vybrali, chlapi. Dívaj sa, on nevie ani ako sa to štartne. Poďte, to sa roztlača. Pomaly s tým plynom, kričia na teba chlapi. Ešte počkám si chod napraviť spoj, u nás je taký zvyk. Aj pohode. Pretekári na miesta, pripravte sa. Pozor! Zatiaľ to není také zlé, chlapi, poďme, zaberieme. Je nám ľúto, prvé miesto to nebude to ani druhé, ani tretie, ani štvrté, ale bude to zatiaľ približne 5. miesto, 15.94 výsledný. No a naľavo to bolo troška rýchlo.